my tady čekáme už 3 dny na nich a oni 4 dny jeli na cestě. Konečně už dorazili, to je hrůza, co se děje s tím zasraným Putinem. A papa stavili v Kyjevě. И папа будет продавать что-то, будет помогать нашим героям. From Kyiv, and it's about 8 hours drive, so we were 3 days. It was impossible. Roads totally packed. Európa pre vojnový konflikt na Ukrajine čelí najhoršej humanitárnej kríze v novodobých dejinách. Už 500 000 Ukrajincov opustilo svoje domovy. Podľa odborníkov až k hraniciam môžu zamieriť až milióny. A sme pripravení im pomôcť? A budem sa o tom rozprávať s právničkou a ľudskoprávnou aktivistkou Zuzanou Števulovou, riaditeľkou Ligy pre ľudské práva, ktorá na Slovensku utečencom a migrantom pomáha. Vítam vás, Zuzana, dobrý deň. Dobrý deň. Aká je teda momentálne situácia na Slovensku? Koľko ľudí denne prechádza? Koľko ukrajinských utečencov denne prechádza cez naše hranice? Tá situácia sa postupne ako keby každým dňom mení. Kým na začiatku tie čísla neboli nejaké veľké, tak dnes už vidíme, že podľa tých posledných informácií, napríklad ktoré aj včera zverejnila polícia na svojich sociálnych sieťach, tak cez nás prišlo už viac ako 40 000 Ukrajincov a tisíce ďalších ľudí iných národností, keďže samozrejme na Ukrajine nežijú len Ukrajinci, ale aj iní štátni občania. A predpokladáme, že tie čísla sa budú postupom času zvyšovať, tak ako bude viac ľudí z Ukrajiny opúšťať naše domovy. Čiže dnes už môžeme byť kľudne na čísle, že 10 000 ľudí denne a viac postupne. Uh-huh. A kam smerujú títo ľudia? Zostávajú na Slovensku? Už im boli poskytnuté nejaké tie núdzové ubytovania? Áno, niektorí už sú ubytovaní, ale teda zatiaľ väčšina tých ľudí, ktorí prechádza našim územím, sú ľudia, ktorí majú nejaké rodinné väzby napríklad v Čechách alebo aj na Slovensku. Čiže drvivá väčšina ľudí pokračuje k svojim rodinám. Musíme si vlastne uvedomiť, že tá situácia tých Ukrajincov je výrazne ovplyvnená aj tým, že veľké ukrajinské komunity žijú v zahraničí. Tak ako u nás je to takmer 60 000 Ukrajincov s povolením na pobyt, tak niekoľko 100 000ová komunita žije v Českej republike, miliónová komunita vlastne v Poľsku. Čiže tí ľudia, ktorí utekajú v týchto prvých dňoch, sú ľudia, ktorí sa snažia dostať k svojim rodinám, ktoré žijú vlastne v tejto ukrajinskej diaspore v zahraničí. Spomínali ste, že už aj v núdzových ubytovaniach boli niektoré rodiny alebo niektorí umiestnení. Slováci prejavili veľkú dávku solidarity, sú ochotní pomáhať cez tú zverejnenú aplikáciu na webe, ponúkajú svoju pomoc. Vedeli by ste tak zhrnúť, že čo všetko Slováci ponúkajú na pomoc utečencom z Ukrajiny? Áno, táto pomoc je úplne masívna. Ponúka sa, vlastne tie ponuky sú úplne od všetkého, od materiálnej pomoci rôzneho druhu, cez krmivo pre domáce zvieratá, lebo však ľudia utekajú aj so svojimi domácimi zvieratami, potreby pre deti od tých najmenších až po tie väčšie, cez odvozy vlastne z hraníc až po ponuky ubytovania a bývania. Uh-huh. A aké opatrenia v tejto kríze robí slovenská vláda? Vlastne pristúpila k opatreniam, vďaka ktorým sa darí vlastne skracovať tie dlhé hodiny čakania, lebo to je vlastne to, čo je teraz problémom na tých hraniciach, že tie rodiny, matky s deťmi prichádzajú vyčerpané, že to sú dlhé hodiny, ktoré čakajú v zlom počasí. Presne tak. Je to taká komplikovaná situácia, že samozrejme tie hraničné priechody dlhé roky zažívajú taký ten bežný pohyb cudzincov cez hraničný pohyb. Nie sú vôbec pripravené na príchod 10 000 ľudí, či už na tej ukrajinskej strane, alebo na tej našej. Čiže tá zápcha, tie kolóny vlastne sú na všetkých hraničných priechodoch, nielen na Slovensku, ale napríklad aj v Poľsku. Na tej ukrajinskej strane sú spojené najmä s tým, že samozrejme Ukrajina je krajina vo vojne, čiže aj jej hraničné zložky kontrolujú, kto prechádza tú hranicu, najmä v tej súvislosti, že potrebujú, aby bojaschopní muži, ktorí dostali povolávacie rozkazy, neopúšťali Ukrajinu, lebo vieme, že muži do tých 60 rokov sú momentálne povinní nastúpiť na tú vojenskú službu a brániť krajinu. Čiže z tejto strany vlastne vznikajú niekoľko aj dňové kolóny, kde tí ľudia žiaľ musia už na
tej ukrajinskej strane čakať. Na tej našej strane hranice stále zostávajú otvorené. Tam v podstate ten prístup našich policajtov na hranici bol naozaj ukážkový. Púšťali v podstate po takej bežnej kontrole každého, čo je veľmi akože ocenenia hodné, lebo všetci ľudia utekajú pred vojnou. Zároveň je ale veľmi potrebné v týchto dňoch vyriešiť to triedenie a zaobchádzanie s týmito ľuďmi priamo na hraniciach, aby sa nám nestávalo, že v jednom momente je na hraniciach veľa ľudí. Tých ľudí treba veľmi rýchlo premiestniť od hranice preč, dostať ich do hotspotov a sprocesovať. Čiže tým, že vlastne bolo od včera večera, teda včera večer bolo vyhlásené teda dočasné útočisko pre ľudí z Ukrajiny a ich rodinných príslušníkov, tak toto bude vlastne nástroj, hromadný nástroj medzinárodnej ochrany, ktorú Slovensko bude môcť týmto ľuďom udeľovať, bez toho, aby museli tráviť mesiace v dlhom azylovom konaní. Čiže v ideálnom prípade by tento status mal byť udelený priamo vlastne v nejakých hotspotoch na hraniciach, možno do 24 hodín, keď sa tá infraštruktúra teda postaví. Mm-hmm. No, spomíname tu v podstate to dočasné útočisko pre občanov Ukrajiny. A v podstate, ako ste už spomínali, ale z tej Ukrajiny vlastne sa snažia dostať aj ľudia, ktorí tam sú cudzinci, žili tam ale legálne. Sú tu správy o študentoch zo zahraničia a tak. Čo sa s týmito stane na hraniciach? To je momentálne nejasné a my čakáme na to, ako sa vláda postaví k týmto ľuďom. Uvedomujeme si, že pre mnohých Slovákov a Slovenky to bolo možno trochu šokujúce, keď zistili, že z Ukrajiny prichádzajú aj ľudia, ktorí nie sú Ukrajincami. Ale treba si uvedomiť, že žijeme v 21. storočí v globalizovanom svete a tak ako u nás, aj na Ukrajine žijú a študujú a pracujú tisícky cudzincov a cudziniek z rôznych krajín sveta. Ukrajina bola veľmi lákavá, najmä napríklad pre afrických študentov alebo študentov z Ázie, ktorí študujú na tamojších vysokých školách a takisto aj pre ľudí zo zahraničia, ktorí tam pôsobia v rôznych firmách. Čiže nie je prekvapením a rovnako by sa chovali aj Slováci a Slovenky, ktorí pracujú v zahraničí, že ak je vlastne tá krajina napadnutá, tak v prvom rade sa odtiaľ snažia dostať cudzinci, aby sa mohli vlastne vrátiť za svojimi rodinami. A takisto netreba zabúdať, že Ukrajina vlastne ponúkla alebo hostila množstvo ľudí, ktorí utiekli pred režimom Lukašenka po tých protestoch a voľbách, čiže z Bieloruska. Títo ľudia majú momentálne veľké obavy a oprávnené obavy, že ak by sa Rusku v spolupráci s Bieloruskom podarilo ovládnuť Ukrajinu, tak by rovno putovali vlastne do bieloruských väzení, čiže títo bieloruskí disidenti sa rovnako snažia dostať cez ukrajinské hranice. No a v neposlednom rade Ukrajina je samozrejme krajina, kde bol azylový systém, to znamená, že sú tam aj ľudia, ktorí napríklad prišli zo Sýrie, z Iraku, alebo teraz v auguste Ukrajina nakoniec veľmi štedro evakuovala afgánskych utečencov, čiže títo ľudia tiež utekajú z Ukrajiny pred vojnou a nemajú sa vlastne kam vrátiť. Čiže my sa musíme postarať nielen o ukrajinských štátnych občanov, ale aj o ľudí, ktorí z Ukrajiny prichádzajú a nemajú ukrajinské štátne občianstvo, ale teda žili tam z rôznych dôvodov. A samozrejme, nemali by sme zabúdať, že tak ako na Slovensku žijú rôzni ľudia, aj na Ukrajine žijú aj rôzni ľudia rôznej etnickej príslušnosti, napríklad Rómovia a Rómky samozrejme. Mm-hmm. A takisto sú tam ľudia aj rôznych menšín, napríklad príslušníci LGBTI menšiny, čiže treba rátať so všetkými, ktorí prídu. Myslíte si, že naše úrady počas tejto krízy čerpajú vlastne skúsenosti z podobnej krízy, ktorá v Európe bola počas balkánskych vojen v 90. rokoch? Áno, to je veľmi dobre pripomenúť, že my už sme jednu podobnú krízu v 90. rokoch zažili a vlastne aj ten inštitút toho dočasného útočiska z toho vychádza, že keď bola vojna v bývalej Jugoslávii, aj v tom čase k nám prišli stovky utečencov z bývalej Jugoslávie, mnohí tu ostali, oni vtedy mali práve takúto dočasnú ochranu a tá vlastne po skončení vojny v bývalej Jugoslávii sa pretransformovala do smernice o dočasnej ochrane na území, ktorá je platná na území celej Európskej únie a z ktorej vychádza aj tento štatút dočasného útočiska. Čiže to, čo teraz poskytujeme alebo ideme začať poskytovať od dnes ľuďom z Ukrajiny, nadväzuje na historickú skúsenosť Európskej únie s utečencami práve z balkánskych z vojny v bývalej Jugoslávii. Mm-hmm. Avšak veľmi dôležitá je tu teraz
momentálne aj tá skúsenosť, ktorú zažívajú vlastne južné štáty v súvislosti s príchodom veľkého počtu utečencov na ich územie, Grécko, Taliansko a Španielsko. Čiže momentálne by sa podľa mňa na tých hraničných priechodoch veľmi zišla aj skúsenosť z iných európskych štátov prostredníctvom Frontexu alebo Európskeho azylového podporného úradu, ktorí už vedia manažovať takéto hotspoty, kde sa zhromažďuje veľmi veľa ľudí bezprostredne utekajúcich pred vojnou v iných častiach Európskej únie a preniesť túto skúsenosť toho procesného riadenia práve k nám. Slováci, sme to už spomínali, sú ochotní pomôcť, aj naozaj to prejavili, že sú tu však aj také hlasy, ktoré zaznievajú, že aby vlastne túto príležitosť nevyužili nejakí nelegálni migranti a tak. Čo si myslíte, do akej miery sú tieto obavy vôbec na mieste a ako sa to môže vyvinúť? Ako ja chápem obavy týchto ľudí, predsa len za tých posledných 5 rokov sa tu rozputala veľká migračná hystéria, ale treba povedať, že Európska únia má zavedené systémy, ako sa s týmto vysporiadať. My vieme dnes povedať, že drvivá väčšina ľudí bez ohľadu na občianstvo uteká z Ukrajiny pred vojnou, lebo reálne je tam vojna. V takom prípade je jedno, či máte pas alebo nemáte, vy prosto utekáte v snahe zachrániť si život. Práve to, že máme dočasné útočisko, respektíve akýkoľvek status, ktorý sa týmto ľuďom ponúkne na tých hraniciach, nám umožňuje preveriť si práve tú ich migračnú históriu. Človek, ktorý prichádza z Ukrajiny a žil tam, má pečiatky v pase, má tam povolenie na pobyt a podobne. A vlastne aj tí hraniční policajti sú veľmi skúsení, oni z toho, ako vidia, ako ten pas vyzerá, že nie je napríklad prázdny, vedia overiť a určiť, že či ten človek si vymýšľa alebo nie. A samozrejme tým, že ho spracujeme v nejakom konaní a dáme mu nejaký status, my ho máme registrovaného, máme o ňom údaje, vieme, kde sa nachádza, čiže to je práve tá forma kontroly, ktorú štát má k dispozícii a v rámci ktorej vie preveriť, kto je tento človek, ktorý k nám prichádza. Uh-huh. A aké sú podľa vás najhoršie scenáre? Spomínala som, je to teda stanovisko aj z Európskej únie, aj z OSN, že vlastne pokiaľ sa ten konflikt neskončí, tých utečencov môže byť až 7 miliónov. Áno, tie najhoršie scenáre rátajú s miliónovými presunmi. Ono, každá vojna má a rozmýšľanie ľudí, ktorí pred ňou utekajú, má určité ako keby fázy. V prvom rade, keď to ešte nezasahuje celé územie krajiny a keď ľudia dúfajú, že sa to možno čoskoro skončí, tak naozaj utekajú len tí, ktorí sú buď bezprostredne ohrození, ale najmä ktorí majú väzby na zahraničie a vedia sa nejakým spôsobom rýchlo dostať k príbuzným. Myslia si často, že počkáme týždeň, dva, uvidíme, možno sa budeme môcť vrátiť. To je stratégia ľudí, čo prišli doteraz. Tým, ako bude trvať vojna dlhšie, a ak by teda, dúfam, že sa to nestane, ale ak by zasiahla väčšie civilné územie, boli by veľké straty na civilných životoch, bojovalo by sa v mestách, lebo taká tá urban war, akože vojna v mestskom prostredí je najničivejšia a najviac zasahuje civilistov, a teda nevinné obete, tak v tom prípade by sa nám určite zvyšoval počet ľudí, ktorí sa budú rozhodovať, že teda nemajú inú možnosť a v snahe zachrániť si životy ich bude utekať čoraz viac. My by sme sa nakoniec rozhodovali rovnako, každý by svoj domov opustil až zrejme vtedy, kedy by subjektívne pociťoval to najväčšie ohrozenie, lebo by sme dúfali, že sa tá situácia vyrieši. Mm-hmm. A zažili niečo podobné Slováci v minulosti, že oni museli utekať takto? My sme to už našťastie dávno nezažili, naposledy v druhej svetovej vojne, keď nám hrozilo teda naozaj to bezprostredné vraždenie a bombardovanie a v 68., keď teda prišli nás obsadiť bratské armády Sovietskeho zväzu a spriateľených štátov, tak vtedy vlastne bola taká veľká vlna Slovákov a Čechov, ktorí utekali najmä teda do tých susedných štátov. Vieme, že vtedy v Rakúsku zriadovali presne pre nich podobne, ako teraz my pre týchto ľudí z Ukrajiny, také tie dočasné krízové ubytovania a potom sa s ambasádami iných krajín USA, Kanada jednalo o tom ich premiestnení, to, čo sú dnes voláme relokácie, tak to kedysi vlastne fungovalo voči československým disidentom, ktorí v tom 68. sa snažili dostať cez Rakúsko z Československa. Ale predpokladám, že nebolo ich tak veľa, ako je to v súčasnosti. Určite nie. To je najhoršie scenáre. Žiaľ, by rátali naozaj s miliónmi ľudí. Vieme si predstaviť, že ak by tá vojna naozaj prerástla do plnej vojny, ktorá by úplne zasahovala vlastne to územie, dlhodobo by trvala, tak môžeme čakať tie najhoršie scenáre. Nakoniec videli sme to, ako to postupovalo v Sýrii. Čiže to Turecko naozaj nakoniec muselo hostiť a musí doteraz vlastne milióny sýrskych utečencov.
Zuzana, ja vám ďakujem za informácie a za rozhovor. A dúfajme teda, že vojna čo najskôr skončí. Určite ďakujem, dúfajme. Dovidenia. Ďakujem, dovidenia.